Celé roky som klamal a bránil som sa. Vyhlasoval som, že nie som mafia. Bránil som sa voči tvrdeniu, že by som bol šéfom skupiny Piťovci. V roku 2004 alebo 2005 vyšli tzv. Mafiánske zoznamy, ku ktorým sa najprv nikto nehlásil. My sme sa z toho smiali. Ešte som hovoril, že ak by som sa dal preoperovať na ženu, tak ako by sme sa volali. Pred 6 rokmi, alebo pred rokom, by som si takúto výpoveď nedokázal ani len predstaviť. Ale teraz vyzývam všetkých. Začnite spolupracovať s orgánmi činnými v trestnom konaní a znište si trest. Začni spolupracovať a objasnite trestnú činnosť aj takú, čo som spáchal ja. Pomôžte si. Vyzývam k tomu všetkých chalanov. Ponúkol som objasnenie všetkých skutkov, ktoré náš gang spáchal. S bratmi Mariánom a Jánom Štecovcami sme mali spory. Odmietli sa podriadiť plateniu výpalného za ochranu ich reštaurácie. Streľba v Irish pube s tým však nesúvisí. Zelman neprišiel do podniku s cieľom vraždiť. Zelman sa zastavil v podniku za kamarátom, ktorý tam robil biletára a dal si pivo. Po chvíli prišli obaja bratia Štecovci. Jeden z nich Zelmana napadol a strhla sa bitka. Zelman na neho vystrelil. Chcel vystreliť aj na druhého, ale zasiahol náhodného hostia. Zbraň mu dal v ten deň kamarát. Nestihol si ju odniesť domov, tak sa s ňou vybral do mesta na pivo. Po vražde v Irishi mi niekto volal, že sa mám stretnúť s Kýblom vo Fiate, čo bola Sýkorovská základňa. A on mi hovoril, že došiel za ním Štec, že si u neho objednal moju vraždu za 2 milióny alebo milión, to už presne neviem. A vtedy som mu povedal, čo sa presne stalo. S bosom Sýkorovcov Robertom Lališom alias Kýblom sme spolupracovali. Ja som u Sýkorovcov začínal spolu s Mikim Polónim. Potom som si založil vlastnú skupinu. Prišiel za mnou Robert Pál od Takáčovcov a pýtal sa, prečo náš človek s prezývkou Baby zbil muža, ktorého volali Peggy. Pál mi oznámil, že je rozhodnuté. Baby nebude žiť. Následne vyhodili do vzduchu muža, ktorý robil biletára v Hysteria pube v Bratislave. V aute s ním bola priateľka, ktorá utrpela trvalé následky. Sýkorky zistili, kto za týmto skutkom stál a naplánovali sme pomstu. V roku 2003 sme spoločne s Kýblom rozhodli, že usmrtíme Jana Takáča a Roberta Pála z konkurenčnej skupiny. Stretli sme sa s Kýblom a dohodli sme sa, že my spravíme Pála a oni Takáča. No následne Takáč rozhodol, že oni sa zbavia mňa. Až s odstupom času mi Kýbel priznal, že Peggyho dal zbiť on. Boli sme vtiahnutí do niečoho, čo sme nespravili. Tak som zmenil cieľ. Poveril som chalanom zisťovaním informácií o Takáčovi a potom som im rozdelil úlohy. Šalaga bol šofér, Orlík vodič sprievodného vozidla, ktoré by v prípade potreby bolo použité na odlákanie polície. Strelcom bol Ľuboš Zelman. Takáča zastrelil od chrbta 10 ranami, keď nasadal do svojho auta na parkovisku pred panelákom na Bratislavských Kramároch. Pripravila sa vražda a aj sa spravila. Bola to odplata za to dievča, ktoré vybuchlo. Stretol som sa s Havlom a povedal mu, že ja sa zabiť nenechám. Juraj Havran alias Zlatinko od Sýkoriek monitoroval Roberta Pála zo skupiny Takáčovcov. Sledoval Pálov dom v Pezinku, zistil kedy a ako odchádza z domu, nakrúcal si ho pritom na kameru skrytú v aute.
Informácie odovzdal Kýblovi. Chlapi od Síkoriek ho potom v novembri 2003 zavraždili. Síkorovci teda zabili Pála a Mita Káča. Tie vraždy sme si vymenili. To nebolo za peniaze a nebol to ani žiaden teritoriálny boj. Bola to odpoveď na ich čin a zabránenie ďalších. Kýbel sa aj s Ladislavom Bališom alias Dlhým od Síkorovcov zúčastnil na mojej narodeninovej oslave v podniku v Lámači. Boli tam aj šéfovia iných konkurenčných skupín a na párty, vtedy zavítala i polícia. Urobili ráziu a skontrolovali prítomných. Potom došlo medzi mnou a Kýblom k nezhodám. Kýbel plánoval vraždy osôb, ktoré mi boli blízke, tak som sa ich zastával. Bolo divné, že kým mňa a mojich chlapcov policajti pravidelne kontrolovali, Lališa si nevšímali. To aj napriek tomu, že už v roku 2008 vydali uznesenie, ktorom ho označili za najvrchnejšieho predstaviteľa mafiánskeho gangu Síkoriek. V časoch, keď rezort vnútra viedol Lipšic, chceli niektorí policajní funkcionári urobiť z Kýbla svedka. Tedy chytili malého Rusa policajti. Kýbel za spoluprácu s políciou požadoval jeho prepustenie na slobodu. Z Kýbla chceli urobiť svedka aj proti mne. Vražda Síkoru mala byť odvetou od Petra Križanoviča za streľbu, po ktorej mu museli amputovať nohu. Križanovič bol človek, ktorý si to nenechá. Bolo pochopiteľné, že po ňom pôjde.